Dnešnou témou, milí diváci, v ďalšej časti relácií, keď boli duša, bude psychologická diagnostika u dospievajúcich. Dnes nám na otázky opäť zodpovedia naši psychológovia z Centra Facilitas v Košiciach, a to pani doktorka Monika Piliarová, vítajte. Ďakujem pekne, dobrý deň. A pán doktor Peter Pap, vítajte. Dobrý deň, prajem. Čo si môžeme predstaviť pod pojmom psychologická diagnostika? Ono už samotný názov znamená to, že sa venujeme diagnostike alebo teda posudzovaniu rôznych psychických funkcií. A u dospelých sú to rôzne oblasti, sú buď zamerané na osobnosť, buď na kognitívne, pamäťové funkcie, poznávacie funkcie, alebo na rôzne výkonové psychomotorické oblasti. Je to vlastne súčasťou klinickej psychológie a je to dosť podstatná oblasť, nakoľko je nosná jednak pre ďalšie smery, či pre ako výstupy napríklad pre sociálnu poisťovňu, pre posudzovanie obmedzenia alebo kapacity zdravotnej spôsobilosti, ktorá súvisí aj s tým psychickým výkonom, alebo tiež úzko naväzuje na pracovnú oblasť, kde posudzujeme ako keby jednotlivé psychické funkcie, ktoré súvisia napríklad s výkonom zamestnania, či už žeriavnických prác, práce vo výškach, práce v osobitnom režime, ktoré súvisia napríklad s vodičským povolaním. Takže je to doširoká oblasť, aj keď u možno širokej verejnosti je spájaná s rôznymi postojmi, či od veľmi takých ako pozitívnych, že môže niečo prezradiť alebo ukázať o nich, alebo veľmi negatívnych, že zaťažuje, že to je k ničomu, že je to také len ako keby hádanie možno z ničoho. Kto každý si ju môže vyžiadať? Tak môže pokojne prísť aj človek sám, keď sa vedieť možno viacej o sebe. Nie len viac menej za nejakým pracovným účelom, ale teda aj z osobného nejakého hľadiska možno? Môže prísť napríklad v situácii, kedy ho možno niečo trápi, kedy je zmetený, kedy možno má nejaké vzťahové problémy alebo chce sa zorientovať možno z hľadiska kariérnej orientácie, ale častokrát naozaj je to vyžiadané možno všeobecným lekárom alebo psychiater môže vyžiadať od psychológa upresnenie naozaj toho popisu osobnosti, pretože psychiatri hlavne pracujú s pozorovaním, s rozhovorom, nepracujú s psychodiagnostickými metodami, to je naozaj výlučná domena psychológov, ako bolo povedané, naozaj snažia sa tí psychológovia zmapovať čo najpresnejšie osobnosť. Ono taký odhad zhruba toho, že kto aký sme, tak zhruba vieme všetci z takého každodenného života. Sledujeme možno seba samých, druhých ľudí a robíme si určité odhady o tom, že kto aký sme. Niekto sa nám môže zdať priateľský, čestný, pracovitý, ale toto častokrát skôr vychádza z určitých takých subjektívnych odhadov, ktoré môžu byť častokrát veľmi presné, ale bývajú nezriedka zaťažené naozaj častokrát možno vzťahom k tomu druhému človeku, takže sú menej nestranné a objektívne. A práve tie psychodiagnostické metódy sa snažia byť čo najobjektívnejšie, čiže naozaj eliminovať taký ten subjektívny faktor v tom posudzovaní, nejakú určitú zaujatosť, a podľa naozaj nejakého presného postupu, ktorý je zadefinovaný v príručkách, tým testom sa snažia naozaj poskytnúť taký zhruba najobjektívnejší, najpresnejší pohľad o tom človeku. Na čo najviac sa možno kladie dôraz pri týchto diagnostikách? Celkovo ten diagnostický postup má svoje pravidlá. Diagnosticky pracovať môžeme vlastne s testami, ktoré oficiálne majú splňajú štandardy týchto diagnostických testov. Zakupuje si ich psychológ, ktorý teda môže vykonávať túto certifikovanú činnosť a sú dostupné len teda klinickým psychológom. Majú, tak by sme to vlastne, že tá samotná diagnostická procedúra, to nie je niečo, čo prebehne jednorazovo. Naozaj potrebujeme sa zoznámiť s klientom, súčasťou je vlastne pozorovanie, rozhovor, odobratie anamnézy cielenej na určité účely a potom samotné prevedenie. Sú to rôzne, ako keby, my to hovoríme, papier ceruzka, dotazníky, buď sú vlastne osobnostné, rôzne inventáre, kde máte možnosti sa vyjadriť k výrokom, ktoré sa týkajú buď bežného života, alebo ak sú zamerané na duševnú oblasť, tak potom či úzkostných, depresívnych stavov, či vzťahových oblastí. A následne sa hodnotia podľa škál, podľa vlastne hodnotenia. Tam, aby sme si to tak nejak predstavili, tak my zosnímame tie odpovede, potom máme na to šablóny, teda kde sa zistí, kde ten klient približne voči norme alebo tej širšej populácii sa nachádza. Nie je to tak, že teda každý máme ako keby svoju interpretačnú možno škálu, ale v rámci tej normy alebo populácie so svojimi odpovediami, viacej sme napríklad introvert, viacej extrovert, viacej máme neurotických odpovedí, čiže je to znova sledované k určitej populácii, ktorú tento test sníma.
Kto rozhoduje o tom, že teda príde pacient k danému psychológovi? Ten pacient sám si dokáže možno nejakým spôsobom vybrať ten test, ktorý si on chce spraviť? Alebo už to ide od rozhodnutia toho daného psychológa po konkrétnom rozhovore? Je to práve tak, ako ste povedali, že po tom konkrétnom rozhovore často majú aj odporúčanie, teda či od neurologa, psychiatra alebo iných lekárov, kde teda sa máme zamerať na pamäť, na osobnosť, možno na iné organické prejavy, ak sa uvažuje, že dochádza k zmenám vlastne vo vnímaní, v pozornosti, v správaní toho jedinca. Ale niekedy sú aj také úsmevnejšie príhody, že tak už ako testy sú medializované a dostupné často také skrátené alebo upravené verzie na internete, tak prídu, že by si chceli vyskúšať, možno vyskúšať Rorschacha alebo na akú profesiu sa hodia, čo od nich zistíme, alebo že narážajú vo vzťahových ako problémoch, tak či to tak je naozaj. Takže sa stretávame s rôznou paletou, ale tých testov je možno približne okolo 200 a ťažko vedieť asi klientovi, ktorý test sa na čo mu bude hodiť. Skôr je to potom tou osobnosťou psychológa, s čím rád pracuje, s čím má dobrú skúsenosť, čo je pre ňoho interpretačne prínosné. Vy ste spomínali teda tie testy na internete. Vy, pán doktor, myslíte si, že práve tieto testy sú vhodné pre nás, pre ľudí? Tak pre takú možno všeobecnú orientáciu alebo pre takú zvedavosť to môže byť postačujúce, ale bral by som to naozaj s veľmi veľkým odstupom, lebo nemožno až tak presne zhodnotiť naozaj, že odkiaľ tie testy pochádzajú a či merajú naozaj to, čo vydávajú, že merajú. Takže takto možno niekedy ľudia môžu podľahnúť takej aktuálnej panike, že Pane Bože, čo mi vyšlo a že či naozaj som taký, ako mi vyšlo na tom internete, a tam ten človek je v podstate potom vydaný na pospas tomu, že vlastne ako sa k tomu postavia, či tomu uverí alebo neuverí, čo potom v lepšom prípade možno si príde potvrdiť alebo vyvrátiť naozaj k nejakému odbornému klinickému psychologovi, ktorý to možno vie znova preposúdiť a dať mu tú spätnú väzbu, že či naozaj ide do nejakej psychózy a stráca kontakt s realitou, alebo že či je naozaj taký extrémne výbušný, emočne nestabilný človek, ako mu vyšlo na internete. Takže vie to byť veľmi mylné a treba si dávať na to pozor, lebo oficiálne psychodiagnostické metódy sú vydávané naozaj certifikovanými inštitúciami. To sú rôzne ako psychodiagnostika, test centrum, čiže naozaj to sú inštitúcie, ktoré sa špeciálne zaoberajú naozaj vývojom, prípravou, štandardizáciou týchto metód, kde naozaj možno predpokladať, že sú objektívne a že máme informácie o populácii, lebo to je veľmi dôležité, aby sme toho jedinca vedeli zasadiť do nejakého miesta, ktoré zastáva v tej populácii, či už vzhľadom na pohlavie, vzhľadom na vek, vzhľadom na dosiahnuté vzdelanie, alebo všeobecne naozaj vzhľadom na celú populáciu od detí až po starých ľudí, lebo my potrebujeme naozaj kategorizovať, kvantifikovať, posúdiť, že ako sa ten človek má, a potom vzhľadom na to, aké miesto vlastne zaujme vo vzťahu k rôznym tým populáciám, tak môžeme vedieť, že či naozaj má napríklad na nejaké miesto, ktoré sa usiluje napríklad dosiahnuť v rámci kariéry, či ten výber školy je preňho vhodný, alebo či v rámci možno tých aktuálnych problémov je v ňom možno niečo, čo mu môže tie problémy vyvolávať, dajme tomu vo vzťahu alebo nejakú subjektívnu tieseň. Čiže na takú dôležitú orientáciu možno v tej aktuálnej životnej situácii je veľmi dôležité, aby tie testy boli objektívne. Vy ste pri takýchto situáciách na tej druhej strane, pretože ste teda psychológmi. Mňa by zaujímalo, či aj vy takéto testy si robievate sami na sebe. Z vlastnej skúsenosti sme si tým prešli v školských rokoch, teda sme naozaj poctivo preúskali každý test. A v súčasnosti tie testy sú aj nové a napríklad sama som si skúšala test manažerských predpokladov, kde sú tie subtesty napríklad matematiky už také náročné, že... Čo vám vyšlo? Som si povedala, že matematiku som neštudovala z pochopiteľných dôvodov. Sú už tak náročné, sú na čas, na časové jednotky, čiže mi nevyšiel až taký pozitívny výsledok, alebo teda neprelúskala som všetky subtesty. Ale sú klienti, ktorí naozaj majú tú schopnosť takej abstraktnej vyslovenie vizualizácie práce s kockami, orientácia sa v nových úlohách, taká pravdepodobnostná matematika, takže týmto ide. Niekedy sú tie testy veľmi hravé, ako tu vidíte napríklad tieto kosové kocky, ktoré používame jednak aj u detí, ale aj u dospelých na zisťovanie psychomotoriky a sú veľmi citlivo zaznamenávajú zmeny organické, čiže sú citlivé na to, že sa niečo deje s centrálnou nervovou sústavou
aj s takou schopnosťou orientovať sa, vidia tam tú predlohu, ako ich poskladať. Sú časové jednotky, niektoré testy sú vyslovene nakreslite hodinky a určitý čas. Čiže niečo sa dá vyskúšať, niektoré naozaj potrebujeme aj my psychológovia vedieť prakticky, čo s tým, nielen podať klientovi a čakať, čo s tým spraví. Ak psychológ vypracuje nejaký záver, dáva do toho posudku možno aj svoj nejaký vlastný osobný úsudok? To je vlastne súbor toho, čo vychádza v jednotlivých diagnostických metodách a potom je podstatnou súčasťou aj anamnéza odobratá a rozhovor a pozorovanie. My vidíme, ako ten klient reaguje, ako sa správa, ako rýchlo odpovedá, aká je latencia na niektoré otázky, či vie vlastne odpovedať primerane, alebo sú tie odpovede možno iným smerom, než je kladená otázka, či rozvíja vlastné témy, a akým spôsobom nadväzuje kontakt. Tá diagnostická možno chvíľka je taká štandardizovaná v tom, že ten vzťah sa až tak nevytvára, aby my sme až natoľko neovplyvňovali teda chválením alebo takou nadmernou stimuláciou v miestnosti. Je to trošku odlišné než tá terapeutická intervencia. Ale nejde ako keby o to, že my tam vložíme to svoje, ale taký súhrn a súbor týchto informácií sa snažíme čo najobjektívnejšie popísať, ako ten klient v danom čase pri týchto diagnostických metodách, aký je ten klinický obraz. Ako ľudia pristupujú k testovaniu? Prístupy sú rôzne. Niektorí ľudia sa tešia na testovanie, čiže tešia sa, že zistia o sebe niečo nové, niečo pozitívne. Niektorí ako keby očakávajú, že zistia to, čo už o sebe vedia. A sú aj takí, ktorí pristupujú negatívne, čiže obávajú sa niečoho, čo sa môžu o sebe dozvedieť, alebo čo by sme sa o tom mohli dozvedieť my ako psychológovia. Je dôležité aj prístup, dôležitý prístup toho psychológa, čiže nejaká práca s klientom, ako nadviazať ten kontakt. Takisto musí poznať aj batériu testovú, ktorú využíva, čiže musí vedieť, ktorý test použiť, aby vedel, na čo sa vlastne, čo tým docieli, ako sa administruje a takisto aj vyhodnocuje. Ako sa napríklad diagnostikuje schizofrénia? Pre diagnostiku schizofrenie je dôležité interview hĺbkové, ktoré je aj s jedincom, ktorý trpí daným ochorením, alebo a teda aj s príbuznými, pretože súčasťou toho ochorenia je aj to, že jedinec neuvedomuje veľmi to, že trpí týmto ochorením. Čiže tieto prejavy skôr vidia príbuzní. Neexistuje taká medicínska diagnostika, ktorá by odhalila dané ochorenia, a čiže v psychodiagnostike sa využíva dotazník alebo dotazníková forma, ktorá odhaľuje tieto príznaky alebo zisťuje mieru ochorenia. Je možné sa nejakým spôsobom pripraviť na psychologické vyšetrenie? Psychologické vyšetrenie nie je vlastne iba o tom testovaní, ako mnoho ľudí má takú predstavu, že sú to nejaké testy. Samozrejme sú, ale je to aj o tom, že vlastne ako psychológovia si všímajú klienta, už keď príde do miestnosti, všímajú si jeho neverbálnu komunikáciu, jeho výzor, ako je oblečený, akým spôsobom sa vyjadruje, ako sedí, či je pokojný, nepokojný. Čiže súčasťou toho vyšetrenia je aj pozorovanie, a potom je to aj rozhovor, čiže sa zisťuje anamnéza, či rodina, alebo tá pracovná, alebo tá vývinová, čiže ako dieťa, či tam neboli nejaké problémy v škole, v učení, aké boli vzťahy v detstve s učiteľom a podobne. Potom je to vlastne, ak ide o vyšetrenie nejakej spôsobilosti, napríklad na držanie zbrane alebo u vodičov, tak súčasťou vlastne toho vyšetrenia alebo zameranie toho psychológa by malo byť aj motivácia, zistiť tú motiváciu toho človeka, prečo vlastne chce mať zbraň. Potom sú to aj tie testy spomínané a v podstate aj príprava tých psychologických testov je dosť taký zložitý proces. Čiže na internete sú vlastne zverejnené rôzne testy, ako zistiť svoju osobnosť, aké máš IQ, ale nie sú v podstate, nie je to to isté ako to, čo používa vlastne psychológ pri svojej práci. Takže dá sa povedať, že na takéto psychologické vyšetrenie sa ani veľmi nedá pripraviť skôr takým spôsobom, že možno nebyť unavený, nebyť po nočnej, nebyť hladný, smedný a mať napríklad okuliare, keď to človek potrebuje. Ako popísať možno takého pacienta, ktorý nehovorí úplne pravdu v tých testoch? Tak niektoré dotazníky s tým počítajú a sú aj také metódy, ktoré sú trošku rafinovanejšie, by sme povedali.
to skreslovanie môže prebiehať aj na vedomej, aj na nevedomej úrovni. Čiže naozaj podľa toho, v akej testovej situácii sa ten človek nachádza, tak on môže trošku aj vedome vedieť, že aký obraz je vhodné o sebe vytvoriť. Môže to byť naozaj také situácie, ako snaha možno získať zbrojný preukaz. A tam možno ten človek, pokiaľ on je trošku disponovaný k takým agresívnejším reakciám a môže mať na druhej strane aj veľmi vysokú inteligenciu, tak má veľmi dobré porozumenie tej situácii, v ktorej sa nachádza, aj toho, že vlastne ako je dobre si tú situáciu nakloniť, aby vlastne on bol uspokojený a dosiahol svoj cieľ. Ale na druhej strane naozaj tie dotazníky alebo aj niektoré také tie projektívne metódy, tomu hovoríme, snažia sa naozaj toto zachycovať, čiže taký sklon k určitému skresľovaniu obrazu o sebe, o takému trošku vyžarovaniu sociálne žiaduceho obrazu o sebe, alebo naozaj v tých projektívnych metódach. Nie je tá situácia tak konkrétne štrukturovaná, aby on vedel, že vlastne ako má odpovedať, aby dosiahol ten svoj želaný cieľ. Takže áno, ráta sa s tým, či už na vedomej alebo nevedomej úrovni, preto je veľmi ťažké objektívne posúdiť seba samého, lebo nemáme taký potrebný odstup, nevieme sa na seba možno pozrieť zvonka, nevidíme ten komplexný obraz. A to je vtedy veľmi dôležité, aby sme možno išli za niekým, kto nie je taký zaťažený možno tou subjektivitou, kto nie je nejakým spôsobom predpojatý voči nám. Niekedy naši kamaráti nás môžu lepšie poznať alebo objektívnejšie posúdiť, ako vieme posúdiť my samých seba. Takže naozaj pri tých vyšetreniach sa s tým ráta, že určitá miera skresľovania prichádza do úvahy. A ono to aj často nie je tak, že dáme jeden dotazník alebo jeden osobnostný inventár. Je to súbor takej celej testovej batérie, ktorú si psychológ vytvorí a tam sa už radovo jedná možno o 200, 300 otázok a viacej. Čiže a oni sú formulované, to znamená jednak v pozitívnom smere, ste veselí, ste veselá, ale zase aj ako keby negatívne, nie vždy som aktívna. Čiže ono potom aj sa ten klient časom stráti v tých otázkach a už nabehne takéto objektívnejšie seba nahliadanie. Akým vhodným spôsobom sa môže pacient pripraviť práve na takéto psychologické vyšetrenie? Ja sa tak usmievam ako v tom zmysle, že keď nám aj volajú, čo všetko potrebujú, tak my vravíme, že okuliare, dobre sa vyspať a prísť. Hej, lebo toto je taký možno malý zádrhel, keď teda nevidia na tie malé písmenka. A pripraviť sa, naozaj ide o to, čo tým sleduje ten dotyčný a isto nie je dobre po prebdenej noci, v čase akutného ochorenia. Často majú klienti pocit, že keď majú chrípku alebo anginu, že to sa nič nedieje, že však rozmýšľať vedia. Ale vtedy sa ten potenciál alebo tá kapacita našich schopností zužuje a telo sa snaží teda skôr venovať tomu telesnému. Takže v takej dobrej psychickej kondícii v rámci toho, že naozaj keď majú starosti, tak sa bere do úvahy aj to, že môžu byť rozrušení. Často sú klienti vystrašení, boja sa. Takže keď to prvýkrát vidia, tak a čo zistíme a čo potom povieme, ako sa budú mať. Hej, oni odpovedajú, takže vždy tam je skôr to, čo zakružkujú, povedia, že to nie sú nejaké úplne nové veci, len možno v tom kontexte života im tak to príde zosumarizované. Môžu takéto vyšetrenia, diagnostiky prebiehať teda aj skupinovo napríklad? Určite niektoré druhy testov bez problémov možno administrovať aj skupinovou metódou. Môžu to byť naozaj takéto dotazníky. Je to možno výhoda alebo nevýhoda oproti teda tým individuálnym vyšetreniam? Tak pri takom hromadnom testovaní a v rámci úspory času napríklad je to úplne legitímny prístup, že niektoré inteligenčné testy, dajme tomu, môžu sa administrovať spolu, keď je viacero variantov tých testov. Samozrejme, že keby bola plná miestnosť nejakých študentov alebo plná miestnosť nejakých žeriavníkov alebo žiadateľov zbrojný preukaz, tak tam by naozaj mohol byť problém, lebo by si mohli radiť, dajme tomu. Ale keď sú rôzne varianty testov, že máme naozaj ako výsledok inteligenčné skóre, ale toto môžeme dosiahnuť ako keby viacerými variantami testov, tak možno naozaj tie testy, či už osobnostné, alebo aj takéto výkonové, administrovať skupinovo. V tom individuálnom prístupe možno viac je priestor na to, že vidíme, že klient sa na niektoré otázky pýta, hneď polemizuje, diskutuje a to nie je dobrá otázka, to sa ma vôbec netýka. Čiže nejakým spôsobom už vidíme, že uvažuje o tom svete a zase v tom skupinovom naozaj, keď sú tak pracovne zamerané alebo často sa prevádzajú skupinové testy u žiakov na populácii, aby sa im odporúčili niektoré možno smerovania v ich živote, takže tam je to na mieste. Ale potom vždy je dobrý ten individuálny, a tak to robíme, že rozhovor, že takmer všetci sú zvedaví, čo im vyšlo. Je to sa tak ako pekne opýta, čo mi vyšlo. A tam sú oboznamení s tým, že ako práve teraz sa nachádzajú, čo im ide lepšie, čo je horšie. Často chlapi sú prekvapení, že tie ich pamäťové schopnosti, reprodukcie obrázkov už nie sú také, ako mali predstavu, že to zachytia.
Takže je to dobre vedieť. Poďme sa pozrieť možno trochu tak na tie inteligenčné testy. To sú asi viac menej také, ktoré by našich divákov mohli zaujímať. Čo nám práve takéto testy môžu prezradiť o nás? Ťažká otázka. Čo nám prezradia? Ako na ne nahliadame? Že je to vlastne určitá rozumová schopnosť pracovať s rôznymi podnetmi, či už verbálnymi alebo neverbálnymi a využiť čo najpraktickejšie tieto skúsenosti v tom reálnom živote. To by mal byť taký potenciál toho, že keď sa dozvieme, že máme IQ v pásme 110, 120, nad 120, alebo teda, že sme v subnorme, alebo ľahko podpriemer, ale pre bežného človeka je to možno skôr, že ho to zaľakne, alebo si teda sa chvíľku cítia deti výnimočne, že sú nadané, ale treba to potom využiť v tom praktickom živote. Samo nám nepostačí to, že máme dobré IQ, ale potrebujeme sedieť nad knižkami, čítať, ďalej sa vzdelávať. Ale je to pre nás vlastne ukazovateľ, ako je schopný dotyčný pracovať s tými podnetmi, ako vie využiť ako keby ten svoj potenciál organizovací svet. A často je to, hovorím, v tej verbálnej rovine, že dávame podnety, rôzne vety, rôzne slovné spojenia, hľadať významy slov. Alebo sú to také obrázočky, ktoré ako keby číselné rady, názorové, potrebuje hľadať alebo ako keby vytušiť, aká je tam podstata tej situácie a označiť ako keby správnu odpoveď. Čiže klienti sú často potom prekvapení s tými podnetmi, ktoré by mali ako slúžiť na to, ale čím je, sa vylúči ako keby tá zložka jazyková, tým je ako keby to IQ lepšie uchopiteľné, to číslo, ktoré vznikne a ktoré zistíme. Tá inteligencia sa niekedy trošku až stavia do takej pozície určitého božstva, mantry, že aké máš IQ a že to o nás akoby povie tú najdôležitejšiu informáciu. Ja by som bol naozaj veľmi opatrný. Niekde je naozaj pri určitých situáciách je to veľmi dôležité a môže to naozaj toho človeka nasmerovať na určitú školu alebo do určitej práce, kde je naozaj možno z hľadiska tých požiadaviek tej školy alebo toho pracovného miesta. Je to veľmi dôležitá informácia vedieť, že akú inteligenciu ten človek má. Ale treba si uvedomiť, že inteligencia ako určitá schopnosť človeka je v štruktúre osobnosti. Takže naozaj je veľmi dôležité, aby aj tie ostatné časti osobnosti boli rovnako dôležito rozvinuté, aby ten človek tie schopnosti vedel využívať. Lebo nie je úplne zriedkavé, že niekto môže mať vysokú inteligenciu, ale napríklad nevie ju využívať vo svojom živote. Alebo využívať spôsobom, ktorý, dajme tomu, vie poškodzovať, dajme tomu, iných ľudí alebo spoločnosť. Čiže naozaj, keď tá osobnosť je, dajme tomu, disharmonická, asociálna, tak v podstate tie svoje intelektové schopnosti môže využívať takým spôsobom, aby obohacoval seba samého, aby, dajme tomu, veľmi šikovne vedel spôsobiť daňové úniky tomuto štátu. Takže treba si naozaj dávať pozor, aby sme tú inteligenciu nevnímali ako niečo, ako niečo nezávislé a izolované, čo nie je naozaj v spojení aj s ostatnými časťami tej osobnosti. A možno posledné roky a 10 ročia sa viacej do popredia dostávajú aj také koncepty, ako je sociálna inteligencia, emočná inteligencia, čiže určitá schopnosť naozaj rozpoznať, posúdiť tie emočné stavy druhých ľudí, vedieť sa vcítiť do iných situácií, schopnosť spolupracovať s druhými ľuďmi, vedieť s nimi naozaj kooperovať, vedieť pracovať na spoločnom ciele. Takže naozaj tá inteligencia, taká tá výkonová, ktorú chápem možno ako nejakú chápavosť, schopnosť vyvodzovať logické vzťahy je len jedna z dôležitých schopností, ale nie jediná a nie častokrát aj určujúca na to, ako sa človeku v živote darí. Ja ako laik, ako môžem vnímať projektívne techniky? Veľmi veselo a možno tak ako bezprostredne, že dostanete, ako tu máme rôzne kartičky, na ktorých je podnetový materiál. A vy môžete teda na otázku, čo tam asi vidíte, na čo sa to podobá, voľne asociovať a my sa potom ako dopytujeme, čím vám to pripomína a čo a v ktorej časti. A väčšinou sú vnímané teda naozaj tak akože trošku ľahšie, kým klienti k nim nepristupujú tak veľmi zodpovedne alebo až tak prehnane kriticky a to sú teda také divnosti a z toho nič nezistíte. Čiže je tam hneď tá taká racionálna bariéra alebo takéto vnútorné negatívne nastavenie, ale väčšinou sú veľmi takým bezprostredným materiálom toho nadviazania vzťahu a kontaktu. A možno aj nazerať na tie témy v živote klienta, ktoré sú práve teraz ako keby nosné. Každý sme jedinečný a každý nejakým spôsobom spracovávame tie informácie z vonkajšieho prostredia.
Asi to nie je prekvapivé, keď si povieme, že naozaj, keď je jedna situácia a je 10 účastníkov tej situácie, tak keď možno sa každého opýtame, ako tú situáciu vníma, tak môže každý podať určitú subjektívnu odpoveď a vlastnú interpretáciu tej situácie. Niekedy to môžu byť interpretácie veľmi rozdielne v rámci tej istej skupiny, ktorá bola súčasťou tej istej situácie. Takže tak, ako možno v detstve sme sa pozerali na oblaky, ktoré mali nejaký amorfný, neurčitý tvar a snažili sme sa tak nejak hádať, že čo v tých oblakoch vidíme, tak nejakým spôsobom možno nahľadať aj tie projektívne techniky, že každý do nejakého menej štrukturovaného, menej konkrétneho obrysového materiálu vkladá, dajme tomu, také vlastné presvedčenia, vlastné očakávania, vlastné skúsenosti. A toto môže aj psychologovi veľmi pomôcť v tom, aby sa lepšie zoznámil možno s tým prežívaním toho človeka s nejakými jeho sklonmi, presvedčeniami, vnútornými konfliktmi. Takže je to byť naozaj také spoznávajúce toho druhého človeka. Dá sa o náleze, ktorý teda nadobudne ten psychológ z pacienta, dá sa o ňom teda povedať, že je možno nemenný? To práve nie, pretože naozaj zachytáva to aktuálne prežívanie a psychický stav, možno niektoré oblasti, napríklad tú pozornosť alebo pamäťové funkcie by sme mohli uvažovať v niektorých prípadoch sa dáva akože toho platnosť toho nálezu na niekoľko rokov, do 5 rokov maximálne. Ale hneď na druhý deň môže dôjsť k niečomu, čo zmení tieto psychické funkcie alebo to telesné. Takže nemalo by to byť tak brané, že toto je nejaký papier alebo dekret na mňa, že toto sú moje minusy a plusy, ale pomôcť v tom, čo by sa dalo zlepšiť, čo je priestor možno nejakým spôsobom meniť a keby aj to okolie to vnímalo takto. Sú inštitúcie, ktoré sa potrebujú oprieť o psychologický nález, ale tiež ho nevnímajú ako nemenný, pretože potom sú preposúdenia, ale pri niektorých ochoreniach je dobré sledovať ten postup, pretože dochádza napríklad pri schizofrénnych ochorení k určitým kognitívnym zmenám, ktoré sú nezávislé na tom klientovi, ale mení sa napríklad to vnímanie, pozornosť, schopnosť zapamätať si. A keď máme nález pred 5 rokov a dnes vieme porovnať, či sa tieto štruktúry menia, čo by bolo dobre podporovať. Takže nie je to vec, ktorá u druhého psychologa by nemohla ako istým spôsobom vynsť, ale nie veľmi odlišne. Hej, možno v nejakých otienkoch, ale je to o tom aktuálnom našom prežívaní, o tej osobnostnej štruktúre, ktorá v čase určite dochádza k zmenám. Tá stabilita toho výsledku vyšetrenia je naozaj veľmi otázna. Vždy to vyšetrenie sa vydáva v podstate k tomu dňu, kedy bol ten dotyčný človek testovaný a nemožno vnímať človeka ako bytosť, ktorá sa nemení a ktorej sa nedejú vo svojom živote rôzne udalosti, ktoré môžu naozaj možno aj na druhý deň výrazným spôsobom zasiahnuť to duševné dianie, takže je veľmi ťažké niekedy predvídať dopredu, že vlastne na základe nášho súčasného záveru, že vlastne ako ten človek bude vyzerať o 3 roky, o 4, o 5, lebo už aj do týždňa sa môže tomu človeku niečo stať, či už na tej organickej úrovni, že môže dôjsť k nejakým zmenám naozaj v mozgu, alebo môže dôjsť k nejakým sociálno-psychologickým zmenám, dajme tomu v práci, v rodine. A tieto zmeny naozaj môžu veľmi radikálne zmeniť ten duševný stav, ktorý potom môže byť naozaj iný, ako dajme tomu pred týždňom, keď bol u psychológa. Takže naozaj treba vnímať toho človeka, že je to bytosť, ktorá sa vyvíja, je v neustálom procese a s týmto treba rátať. Predpokladám teda, že vás navštevujú aj páry. Ako oni reagujú práve na toto testovanie? To je taká zaujímavá oblasť, lebo keď vstúpia do parovej terapie alebo manželskej terapie, tak ja tam navrhujem aj tú terapiu ako diagnostiku v tom pare, lebo potom sú takí ochotnejší priznať, že každý má nejaké temperamentové vlastnosti, vidím takýto osobnostný profil, kde sú rôzne škály, aké sú živí, vzrušiví, dominantní a je to priestor možno nahliadnúť aj na tie povahové črty z iného takého hľadiska, než len z toho, ako sa im to deje v tej komunikácii. Tam naozaj niekedy tí ľudia môžu byť veľmi prekvapení, že vidím iný obraz o sebe, ako dajme tomu majú oni sami. Alebo keď sa možno tak porovnávajú tie výpovede tých partnerov medzi sebou, tak niekedy môže dôjsť takému rozdielu, že vlastne ja ťa vnímam nejakým spôsobom a ten druhý človek je prekvapený, že ja na teba takýmto spôsobom pôsobím. Takže niekedy môže dôjsť trošku aj k takému zreflektovaniu toho, že ako na seba navzájom pôsobíme, aké pocity v sebe vyvolávame.
že aby došlo naozaj k takému úprimnému rozhovoru a k takej otvorenej komunikácii, kde si tí partneri naozaj uvedomia, že aká je tá interakcia, tá dynamika toho vzťahu medzi nimi a že možno niektoré domnienky a možno také klamlivé interpretácie sa môžu trošku tak zrevidovať, aby ten vzťah bol naozaj taký pravdivejší, úprimnejší medzi partnermi. My vám veľmi pekne ďakujeme za rozhovor. Dnes sme si, milí diváci, tak v skrátke povedali o psychologickej diagnostike u dospelých. Pri mne opäť sedeli pani doktorka Monika Piliarová. Ďakujeme. Ďakujem. A pán doktor Peter Papp. Ďakujem, pekný deň.